Základ spokojného partnerského spolužitia spočíva v komunikácii. Nič náročné, len dôvera, vzájomná úcta a komunikácia. Dvaja dospelí a zrelí ľudia sa pokojne rozprávajú o svojich problémoch, vysvetlia si malé bežné nedorozumenie, ako napríklad, že on ju išiel požiadať o ruku, ale si to rozmyslel, ona sa dajme tomu prizná, že sa chovala ako mimozný jeleň, ktorého nikto o ruku požiadať nechce, no tak všetko v láskavčke, pohodičke. Aj po dlhých rokoch partnerstva, napríklad po dlhých 2 mesiacoch partnerstva, samé zamilované pohľady, letmé dotyky, podpora, dialóg. Prečo mi do pažemákovej nikto nepovedal, ako žila Popoluška po svadbe s princom? Že to bola úplne obyčajná, tichá domácnosť. 2 nedospelé egá. No, Bohumil hrabal, príliš hlučná samota v domácnosti frustrovanej Popolušky. Určite to takto bolo.